Ahoj. Dneska si dáme Pajštún. Je to skôr vyhľadková plošina ako pozostatok hradu, ale tak niečo malo z histórie. Patril do zostavy pohraničných hradov, ktorí mali za úlohu ochranu hraníc uhorského štátu. Jeho začiatok sahá do druhej polovice 13. storočia. Dohľadal som rok 1273. Behom rokov svojej existencie bol zdokonalovaný 1550, dokončili opevnenie, behom 17. storočia ho zdokonalovali. V roku 1619 začala základná prestavba hradu, v polovici 17. storočia nanovo prestavili obytné budovy a budovali ďalšie vonkajšie opevnenie. Hrad v polovici 18. storočia vyhorel, bol čiastočne opravený a naďalej sa používal. Od roku 1809 leží v ruinách, po tom, čo ho zdemolovali napoleonské vojska. Málo k prístupu k hradu môže ísť vstupávať centrum Pajštún, približne hodinka 30. Borinka Pajštún cca 45 minút, ale docela do kopca. Hrad má super polohu, pretože môžeš poskladať turistický výlet na všetky strany. Napríklad vstupáva Pajštún, Biely kríž, Svätý Jur, čo je turistika na cca 6-7 hodín. Daj odber a vidíme sa na ďalšom výlete. Ahoj.